Jau, berem do rúk telefón a volám na 112, lebo moja kamarátka Gala pojebala mojho brata Paľa. Toto vyjebaná pojebaná krava, ktorá mi fajče mojho kara za dolára. Neviem čo mám robiť, že je taká nadržaná krava. Si vyjebaná socka už od rana, si alkoholička nadržaná pojebaná ťava. Povedal mi môj kamarát Jožo, že si ním chcela jebať. On ti povedal, že má inú, tak si sa rozplakala. Potom si išla za Tiborom, hádzala si na ňom finty. A on ti povedal, že máš ísť do Riky. Jau, toto je nová prezentácia, nová generácia. Slavo povedal, že má zapuchnutú pizdu, lebo jebala si 120 mi dopredu. Veľa ľudí povedalo, že rozpíšaš pičo. Ja som neveril, hovoril som si, že je len sranda. Až teraz mi to zdoblo, že si obyčajná chanča. Tvoja sestra hovorí, že není ako ty, že vraj ona nejebe v každým, že ona není kurva z gelnici. To si dedila po svojej babke. Ešte šťastie, že to nemáš po svojej nadržanej mamke. Piča jedna. Hovno. Gala, ty je minže jedna vyjebaná, čo si piču predávala, môjmu bratovi dala a pravili, že si pala pojebala. Neviem prečo si taká nadržaná, až ťa Jana prebudzala, to je vážne v piči. Pre ľudí si iba krava, pamätáš, láska, keď si pri mne stala. Dal som ti ho do huby, ty si sa rozplakal, neviem prečo si taká slepka vyjebaná. Po gelnici chodíš, jak žumpa vyjebaná. Yo, aha. Potom sa poje Peter celá rodina, až kým odbije 12. hodina. Ty si pri nás taká malá vyjebaná kurva, vyjebaná smrdlavá piča. Ty kurva. Smrdíš jak ninja na olomecké sirečky. Fačisko koty na stanici robíš tanečky. Predávaš piko, pikáš si piču, vyjebaná ninja. Piča, piča. Yo. Piča.